Jebal za nami do piči, to už to nerekl. Čuješ, pozeraj tu do piči. Zima nam je kurva, zreba pochuj za nami. Teraz pa Pjeter Kačo nam dal kofol, koliko me jedli povedz Lojzo? 2 týždne. 2 týždne chuja, 3 týždne sme už jedli, to už je mesiac. Bore, vieš čo? To si ti pomyslím, už patem. Vonka zimno. Vonka zimno je. Zeci sme zochabili pod Znate mostom. koľko kilo mám zeci? More 10, more. Všetko som im dal, more. Zeci ostali pod mostom. Daj si, na. Nie, chodź do piši. Píťaníko volu netepí, Ja chuda. jem slivku Ja sebe. si dám, nie. Ja jem slivku chcem. Aspoň čo slivku, kurva. Ej, ženo, nechaj mi, co? Znate co, keď nie ničo je, tam mu dávam chudakovi konič. Joj, Bore, toľko som si prežila už. Čo vám nebudem vám hovoriť tak do kamery z očí do očí. Oči do toho. Keď som spadla na kameň, hej, na ceste som, hej, do mesta som išla, hej, tam muž, hej, zomrel, zobral mu život na balkón. No, všetko, do hlavy Meryl dostal. A keď sme pozerali ten horor, hej, joj. Zobral mu život na balkón.